dobrí priatelia. Ten, kto pôjde inou cestou, príde veru oveľa. Voláme kúze, kúze, mestečko, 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 a kúzlo sa koná. Kúze, kúze, mestečko, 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 zvláštny príbeh o nás. Tu sa vám na chvíľu splní a zdá aj najväčší sen. Naše kúzelné mestečko, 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 čaká na vás každý deň. Poklúdame milé chvíle, nestraší tu angína. Na náš dnešný smelý výlet môžeš navždy spomínať. Netreba tu žiadne čary, stačí iba trocha chcieť. Tu sa všetkým deťom darí, objavíte celý svet. Voláme kúze, kúze, mestečko, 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 a kúzlo sa koná. Kúze, kúze, mestečko, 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 zvláštny príbeh o nás. Tu sa vám na chvíľu splní a zdá aj najväčší sen. Naše kúzelné mestečko, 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 čaká na vás každý deň. Peter sa dostal do kúzelného mestečka na bielom koni. Zoznámil sa so strojvodcom detského vlaku a vystúpil. Ja tela vystúpil s mäkkými. Ešte, že sa to nedostalo do tlače. I. A vystúpil na zastávke kúzelného mestečka. Do jedálne ho doviezol taxíkom Ľuboš a vysvetlil mu, že v kúzelnom mestečku sa za nič neplatí. Deti nemajú peniaze. Ja som mu ukázal polepšovnicu cukriarov. Potom sa šiel poradiť s riaditeľom, akú prácu by si mal vybrať. Niečo sa stalo s Matildou, vieš o tom? Nie. Utekaj. Kam? Na farmu. Išli tam? Išli, leteli. Riaditeľ, Hanka, Cico a ten nový. Peter? Ten. Ten je tam tak potrebný. Ďakujem za tip. Zmiením sa o tebe v novinách. Pre majiteľov červených čiapok na voľné použitie. Chlapci, keby sme aj my mali takéto čiapky červené, aj my by sme jazdili na opedoch. A takto len na bicykloch. Poďme. Opravy len na počkanie. Takéto to ja zahadzujem. To opravujú len rozbité, zaplatené s okopanou špicou. Na vaše roztrhané nohavice naše neviditeľné záplaty. Neprišívajú ich, ale lepia. Je to rýchlejšie.
Bleskové prišívanie gombíkov. A to je čo? Prišívajú majster sveta Kubo. Keď sme mu dávali červenú čiapku, prišili ich za minútu 12. Teraz je už starší, už mu to tak nejde. Koľko má rokov? 13. Zastav! To je kto? To je Mišo Durdík, špecialista na množinu. 16 zlatých a 9 strieborných medailí. Škoda, že už nie je medzi nami. Zomrel? Nie. Vyrástol a už sem nemôže. Nikdy neuvidí svoju sochu. Škoda. Keby som ja bol socha, dal by som si čiapku na hlavu, jednu nohu by som zdvihol. Akože práve niekam idem. Tak to vyzerá, ako by nemal čo robiť. Možno rozmýšľa, ako vypočítať odmocninu z... Tak to teda, tučinko. Socha počíta a rozmýšľa. Na to ti nenaletím. Určite. Poďme. Fotky nemáš, sľúb si mi. Ponáhľam sa, nemám čas matriť, sa niečo stalo. Je čas oddychu, Anička nám vyhráva. A ja mám súrnu prácu. Na šéf kuchára nevyzerám. Na krokodíla. Ale choď, Viktor. No pozor, idem, ponáhľam sa. To je fotka. Prestaňte. Ako to, že je tu toľko zvierat? Čuduješ sa, čo? A kde by mali byť, ak nie v kúzelnom mestečku? Nikto ich nestrieľa, nikto ich neplaší. V zime ich prikrmujeme. Ty určite. Náhodou som už aj kosil ozajstnú trávu a hrábal seno. A videl si už jeleň, ako sa oblizuje až po nos? Nie. Pozri sa, takto. Tak čo, Karol? Skúšaš? Prvá skúška, prvý let. Doteraz bez kozmonauta. Senzácia, to sa ti podarilo. Gratulujem. Nehovor hop, kým nepreskočíš plot. Ešte to musím vyskúšať s kozmonautom. A kto bude prvý kozmonaut? Najradšej by som letel sám. To vieš, všeličo sa môže stať. A ja tomu najlepšie rozumiem. A má to aj samočinný počítač. Daj dolu raketu.
Zober si psa, tak, zober si ho. Postav sa k rakete. Usmievaj sa. Vymyslel si užitočnú vec. Akú užitočnú vec? To je pre zábavu. I zábava je užitočná vec. Chalani ťa budú nosiť na pleciach. Robím, čo viem. Ako ostatní v kúzelnom mestečku. Tak maj sa. Ponáhľam. Ahoj. Kedy budete hotoví? Skoro, toto je už tretí náter. Kto je ten s tým kolesom? Lodný kapitán Oskar. Má obrovskú silu. Raz trhol a pretrhol takéto lodela. Ale Cico. Videl som to na vlastné oči. Cico. No. No nie videl, ale počul som o tom. A čia je tá loď? Ako čia? Predsa naša. A kde pláva? Všeli kde? Práve teraz sa chystáme na veľkú expedíciu okolo sveta. A ty, Cico? Jasné, budem kapitánom. Hovoril si, že budeš kozmonautikom. Kapitánom tiež. Hoci len v nedeľu. Prečo má kapitán Oskar koleso? Nož Peter, nikdy sa na to nepýtaj. Nevie plávať. Ale nikomu ani nie. Ja som podľa nich krpec a už viem plávať rok. Viktor, zastav! Nemám čas, Oskar, letím za nimi. Ty ich s tým svojím žiadlom dobehneš raz, dva. A ty máš akú, Cico? Nijakú. A prečo? Mám ešte veľmi malú hlavu. Všetky čiapky sú mi veľké. Pozri aj táto, takto by som nič nevidela, nepočul. Čiapky sa tu šijú na mieru. Len povedz pravdu, Cico. Červená čiapka je teda najlepšia. Z toho sa môže všetko? Pokiaľ niečo nevyvedieš. Ani raz? Jasné, že ani raz. Potom možno o tebe Viktor napíše do kúzelného mestečka. Už ma fotil. A vieš, koľkokrát fotil mňa? Ešte stále som nebol v novinách. Na červenú čiapku dostaneš všetko. Aj zmrzlinu. Ale iba 3 denne. Aby si nedostal angínu. Je to tu všetko premyslené. To je fajn. Tu každý robí, koľko vládze. Nie je to tak. Máš chalaňov, ktorým je to jedno. A prečo sú v kúzelnom mestečku? To nikto nevie. A ako sa sem dostali? To nevie už vôbec nikto. Poďte rýchlo! Poďte rýchlo! Poď, bolí. No poď, Matilda. Poď, otoč sa, no. Bolí.
Ešte krôčik. Stoj, pekne. Mali by sme ju položiť. Keď si nechce ľahnúť, tak ju nedonútiš. Všetci sa do nej zapreme a zvaríme ju. Chce sa s ňou naťahovať, alebo jej chceš pomôcť? Ja jej skúsim povedať, aby ľahla. Môžem? A ako? Pokorsky! Čo sa smejete? Vy ste sa na prírodopise neučili pokorsky? Ale aj v škôlke áno. Povedz jej teda pokonsky. Matilda, koník, ty si chorá? Jaj! Čo sa smejete? Čo sa smejete? Čo? Má klinec. Alebo sklo v kopite. Ty sa to k tomu rozumieš. Si tu iba hodinu a rozdávaš rozumy. Či sa tomu rozumiem, alebo nie, to sa ešte uvidí. Tepen chapa, lapan, sapa, mipi, papa, cipi. Vypi, čapa, hupu, jepe, sapa. Sú odporné. Vymyslia si reč a nikto im nerozumie. Ani ty? Nie. Hovoril si, že sa s každým dohovoríš. Áno, ale s Hankou a Jankou nie. Ja sa tu reč raz naučím a všetko vám vyzradím. Dobre? No nechajme reči rečou. Matilda trpí. Ja by som jej zviazal predné nohy a tak ju zložil. Ešte to, surovec. Zviazať nohy chuderke. Tak ako jej chceš pomôcť? Ako? Pašku. Čo som hovoril? Klinec, vedro s vodou a kefu. Chcelo by to šparák. Kliešte, alebo ostrý špicatý nôž. Ja mám, počkajte. Máš nôž a nevieš ho otvoriť. Malým deťom do rúk nože nepatria, hovoril som. Ďakujem, tu máš, Peter. No, nie je najostrejší. Neboj sa. Urobíme šmik, šmik a budeš bať ako srnka. Neboj, Matilda. Urobíme šmik, šmik s mojím nožíkom. Pridržte koňa. Poď, Hanka. Nie vy, dievčatá. Chlapi, kliešte. Vydrž, stoj pekne. Matilda, vydrž. Potvora. Bol hlboko. Lekárničku máte? Máme, Peter, áno. kde si sa to naučil? Môj otec je veterinár. Chodil som s ním k prípadom. Čo je to veterinár? Zvierací doktor. Lekár pre zvieratá. Tinktúru. Tak. Prosím ťa, klon to nie je dieťa. Obväz mu vydrží najviac tak 5 minút. Staré topánky nemáte? Staré nemáme, ale čo máme, to dáme. Topánky to nie. Najlepšia by bola stará gumová čižma. Poď, Peter, zveziem ťa do mesta. Máme odborníkov obuvníkov. Cico, daj na ňu pozor. Nesmie behať, rozumieš? Nebude, neboj, poviem jej rozprávku o kope sena. Matilda, nesmieš behať. Moja. Kam s tým idete?
Zasklievať. Ale kam? Do cukrárne. Kto ho rozbil? Ja. Ako sa to stalo? Pokazil som sa na zmrzline. Niekomu padla a neupratali ju? Áno, Vieš komu? viem. Komu? Mne. Tak zaskliť. A poriadne. Prídem si to odfotiť. Dobrý deň, pán vodič. Vieš, čo si sa dopustil? Viem, ideme na babete dvaja. Ale sme v záchrannej akcii. Peter operoval Matildu a potrebujeme pre ňu ušiť narýchlo topánku. Topánku? Kone budú nosiť topánky? Si tu len hodinu a už si vymýšľaš. Ale ty, redaktor, ty si za každý vymyslíš nejakú výhovorku. A padajte, nech vás tu nevidím. Počkajte, nie na motorke, ale pešo. Dobre. Majster, potrebujeme ušiť konskú obuv. Pre Matildu. Je po operácii. Konsku? Kedy si sa robili? Dnes je tých koní už pomenej. Starí majstri vymreli, ale pozrite sa a vyberte si model. Katalóg konskej obuvy. Pekný. Nie, to nie. Aj pre žriebetka majú. Papučky. No, túto prosím. Chalani, vedel by niekto z vás urobiť konskú topánku? Ja, ty, Richard? Konskú som ešte nerobil, ale robil som topánky pre ploché nohy. Pre čašníka Ota Hlavicu? Aj pre regulovčíka. Ibaže kôň nemá ploché nohy. Pozri, o túto majú záujem. Pekná, vkusná obuv. Podľa mňa nie je to tak ťažké, ale potreboval by som mieru kopyta. Mieru. Tak, kopyto je o trochu väčšie ako je moja ruka. 26, 27. Ale my potrebujeme len jednu. Na pravú nohu. Na počkanie to nepôjde, ale o pol hodiny si môžete pre ňu prísť. Ďakujeme. Ďakujeme. Chorá si, pravda moja. Hanka, hrajme sa na nemocnicu. Ako? Ja som po operácii Madly a ty prídeš ako primár. Primárka? Primárka a povieš, ktorý je Cico? Ja. No a čo ďalej? Povieš, Cico, dnes ideš domov. No a? Koniec.
Koniec? Čo je to za hru? Tá najkrajšia. To raz napíšem. Odchod z nemocnice. Podrž. Vstaň, Matilda. No poď, skúsime to. Poď. No skús. Hop.